V priemysle na Slovensku máme kopu pravidiel, ktoré nás chránia a dnes si posvietime na jedno z tých úplne najdôležitejších. Hovorím o vyhláške 508/2009. Je to v podstate návod, ako pracovať so strojmi, pri ktorých, chyba jednoducho nesmie nastať, lebo následky by mohli byť fatálne. Takže, čo majú spoločné? Na prvý pohľad by človek povedal, že asi nič. Každé je z úplne iného súdka, slúži na niečo iné. Ale zdanie klame. Majú totiž jednu, a poviem vám, že úplne zásadnú spoločnú črtu. A tou črtou je, že všetky sú podľa zákona vyhradené technické zariadenia. Čo to presne znamená? No, v skratke to, že sú pod extra prísnym dohľadom. A to z dobrého dôvodu, ich porucha by mohla spôsobiť naozaj obrovskú katastrofu. A ten predpis, ten spoločný menovateľ, ktorý na ne všetky dozerá, je presne tá vyhláška, na ktorú sa dnes pozrieme. Dobre, poďme na to. Pozrieme sa, čo tá vyhláška 508 vlastne je. Potom si ukážeme, ako šikovne delí zariadenia podľa rizika. Prejdeme si celú tú cestu od papierov až po reálnu prevádzku. Zistíme, kto takéto mašiny vôbec smie kontrolovať a obsluhovať a na záver si to celé zhrnieme do jedného kľúčového princípu. Takže čo to vlastne je? Ten oficiálny názov je síce dlhý a komplikovaný, ale podstata je úplne jednoduchá. Je to vlastne súbor pravidiel pre BOZP, teda bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Ale zameriava sa špeciálne na tie najrizikovejšie mašiny, aké si vieme predstaviť. Je to taký manuál prežitia, ktorý nám hovorí, ako sa vyhnúť katastrofám. A je dôležité povedať, že táto vyhláška sa nesnaží riešiť úplne všetko. Sústredí sa len na 4 hlavné kategórie, kde je to riziko naozaj vysoké. Sú to tlakové zariadenia, zdvíhacie, elektrické a nakoniec plynové. A tu sa dostávame k tomu úplne najdôležitejšiemu. Základom celej vyhlášky je myšlienka, že nie každé zariadenie je rovnako nebezpečné. A to je super, lebo zákon to veľmi inteligentne rozlišuje. No veď si povedzme na rovinu, malý kompresor niekde v garáži je predsa len niečo iné ako obrovský vysokotlakový plynovod. A ako to teda vyzerá v praxi? Máme tu 3 skupiny. Skupina A, to je tá s najvyššou mierou ohrozenia. Potom skupina B s vyššou mierou ohrozenia a nakoniec skupina C, kde je to riziko najnižšie. A toto delenie to je alfa a omega všetkého, pretože presne od toho sa odvíja, aké prísne budú všetky ostatné pravidlá. Pamätáte si na ten pojem z úvodu? Vyhradené technické zariadenie? Tak presne tu sa k nemu vraciame. Vždy, keď v zákone narazíme na tento termín, tak vedzte, že sa hovorí presne o tých zariadeniach zo skupiny A a B. To sú tie VIP stroje, ktoré sú pod neustálým drobnohľadom. Tie zo skupiny C, tie majú pravidlá oveľa voľnejšie. No a aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, poďme na konkrétne príklady zo skupiny A. Čo tam patrí? No napríklad obrovské párne kotly, žeriavy, ktoré zdvihnú viac ako tonu, elektrina vo výbušnom prostredí, alebo v priestoroch, kde je veľa ľudí, ako sú kiná či štadióny. No a samozrejme vysokotlakové plynovody. Jednoducho, sú to presne tie veci, pri ktorých dúfame, že sa naozaj nikdy nič nestane. Dobre, teóriu máme za sebou, ale ako to celé funguje v praxi? Najlepšie je si to predstaviť ako takú povinnú jazdu, takú cestu, ktorou si musí prejsť každé jedno zariadenie zo skupiny A aj B ešte predtým, než ho vôbec niekto prvýkrát zapne. A táto cesta má 3 kľúčové zastávky. Poprvé, konštrukčná dokumentácia. To znamená, že ešte predtým, ako sa začne niečo vyrábať, musí nejaký expert skontrolovať plány na papieri a dať na ne pečiatku. Keď je zariadenie hotové a nainštalované, prichádza druhý krok, prvá úradná skúška. To je moment, kedy sa overí, či realita zodpovedá tomu, čo bolo na papieri. No a až keď je všetko na 100% v poriadku, až potom môže začať tretia fáza, samotná prevádzka. Ale aj tá je spojená s povinnosťou všetko detailne zaznamenávať. Ale pozor, získať povolenie na prevádzku to nie je koniec. Práve naopak, je to len začiatok. Lebo zákon vníma bezpečnosť ako niečo, čo nikdy nekončí. Nie je to jednorázová skúška, ale nepretržitý proces. Jednoducho, treba to mať pod ohľadom neustále. A kto na to teda dozerá? V systéme máme v podstate 2 hlavných hráčov. Tým prvým je tzv. Oprávnená právnická osoba, skrátene OPO. Tá robí tie veľké, dôležité úradné skúšky v dlhších časových intervaloch. A potom je tu revízny technik, čiže RT, a ten zas robí tie pravidelné, bežné kontroly priamo počas prevádzky. Hovorí sa im odborné prehliadky a skúšky. Aké sú tie intervaly?
No len pre predstavu, pri niektorých z tých najrizikovejších elektrických zariadení sa musí tá veľká úradná skúška robiť opakovane, a to každých 10 rokov. Takže vidíme, že to naozaj nie je žiadna sranda a bezpečnosť je záväzok na dlhé trate. Doteraz sme sa bavili o strojoch, ale technika je jedna vec. No minimálne rovnako, ak nie viac, sú dôležití ľudia, ktorí s ňou pracujú. A vedzte, že vyhláška je na kvalifikáciu ľudí rovnako prísna ako na samotné stroje. Zákon tu rozlišuje v podstate dva typy kvalifikácie. Máme preukaz a osvedčenie. Preukaz potrebuje ten, kto zariadenie priamo obsluhuje. Typický príklad je žeriavník. Osvedčenie je zas pre expertov, pre ľudí, ktorí robia opravy, montáž alebo napríklad tie dôležité revízie. A aby bolo jasné, že sa takým expertom nemôže stať len tak hocikto, pozrime sa, aké sú požiadavky napríklad na revízneho technika. Ak má niekto vysokú školu technického smeru, potrebuje k tomu ešte minimálne 2 roky praxe. Ak má len strednú odbornú, tak tá prax musí byť až 5-ročná. To jasne ukazuje, aký obrovský dôraz sa tu kladie na reálne praktické skúsenosti. Dobre, blížime sa do finále. Ak by sme mali celú túto na prvý pohľad zložitú vyhlášku zhrnúť do jednej jedinej myšlienky, bol by to tento princíp. A síce geniálne jednoduchý, ale pritom extrémne účinný, trojstupňový systém kontroly. A v čom spočíva? Má 3 piliere, ktoré vytvárajú dokonalú záchrannú sieť. Prvý pilier – kontrola návrhu. Skontroluje sa to na papieri ešte než sa to vôbec vyrobí. Druhý pilier – kontrola uvedenia do prevádzky. Overí sa to v realite, skôr než to niekto začne používať. A tretí pilier – kontrola počas prevádzky. Bezpečnosť sa overuje neustále počas celej životnosti. Je to vlastne taký kruh, ktorý sa nikdy neuzavrie a pokrýva zariadenie od kolísky až po hrob. A možno najlepšie sa to dá pochopiť cez túto analógiu. Predstavme si túto vyhlášku nie ako nejakú otravnú byrokraciu, ale skôr ako taký komplexný stavebný poriadok pre priemyselné zariadenia. Je to súbor pravidiel, ktorý zaisťuje, že tieto kritické stroje sú navrhnuté, postavené a hlavne prevádzkované s jedným cieľom na zreteli, a tým je maximálna možná bezpečnosť. A úplne na záver jedna otázka na zamyslenie, najmä pre tých, ktorí sa pohybujú v takomto priemyselnom prostredí. Je bezpečnostná dokumentácia k zariadeniam na pracovisku naozaj aktuálna? Pretože celý tento systém, o ktorom sme hovorili, má zmysel a funguje len vtedy, ak sa naozaj poctivo dodržiava. Poznať tieto pravidlá je totiž ten úplne prvý krok k tomu, aby sme my všetci mali bezpečnejšie pracoviská.